Приведем некоторые выдержки из них. Если мы не будем опережать время, время нас просто задавит. Поэтому я очень рад сегодня встретиться со всеми вами, конечно же, увидеть уважаемого Анатолия Эдуардовича, ну и пожелать, чтобы ряды наши расширялись, чтобы все больше людей включалось в эту важную инициативу. И пожелать, чтобы у нас с вами хватило терпения, мужества и уверенности в том, что мы делаем благое дело. Спасибо. Спасибо, что вы взяли в руки будущее нашей планеты. Среди вопросов, заданных участниками форума Анатолию Юницкому, особенное оживление у публики вызвали вопросы о сроках и специфике процедуры сертификации струнного транспорта. Сертификация, на самом деле, слово-то не должно никого пугать. Это достаточно простая вещь. Это значит, надо соответствовать неким требованиям. В данном случае то, что мы делаем, оно состоит из трех составляющих. Есть подвижной состав, транспортное средство, да? Есть эстакада, это дорога, есть инфраструктура, станция, вокзалы, терминалы и так далее. Строительные объекты не сертифицируются, ни Генмост не сертифицируется, ни одно здание не сертифицируется. Там проходит экспертиза и сдается в эксплуатацию, подписав акты ввода, когда эксперт убедится, что все нормально. Так? Там только надо использовать сертифицированные материалы, допустим, арматура, естественно, у вас она сертифицирована. Бетон, естественно, тоже сертифицирован. То есть элементы, которые сертифицированы, мы их используем. По действующим нормативам, они международные, мы делаем для всего мира, не для Беларуси. Подвижной состав не всегда нужно сертифицировать. Можно объявить о том, что оно соответствует требованиям, и этого достаточно. Но мы, естественно, не просто будем объявлять, мы уже эту работу ведем сейчас, а будем через определенные структуры показывают, что мы соответствуем требованиям подвижного состава. В данном случае мы попадаем под определение трамвая. Стальные колеса движутся по стальному рельсу. Это разновидность трамвая. И поэтому мы будем сертифицировать по нормативам трамвая и использовать наиболее жесткие нормативы разных стран. Организации Объединенных Наций, США, ЕС, России, Белоруссии, ну и ряда других стран. И с требованием каждой страны берем самое жесткое требование. Что такое сертификация? Ну, для того, чтобы войти в транспортное средство, нужно зайти в дверь. Естественно, дверь должна заехать инвалидная коляска. Потому, естественно, дверь не может быть уже 900 мм. У нас дверь 1200 мм. Наверное, мы пройдем сертификацию по этому показателю. Для того, чтобы зайти в дверь, надо зайти комфортно. Не стукнуться головой там, да, вверх проема. И поэтому, допустим, для таких вот транспортных средств высота двери требуема 1800 мм. А у нас будет 2000 мм. Наверное, мы сертифицируем. Да? Например, одно из требований внутри салона должен быть негорючий материал. Естественно, кто-то может закурить или бросить там что-то загорится, тем более на высоте. Но, естественно, мы будем использовать негорючий материал. Причем не то, что трудно воспламеняемый, а вообще негорючий. Металлы, ну и так далее. И, ну, допустим, по шуму. Естественно, не должно быть там шум больше 80 дБ. Но это достаточно серьезный шум. У нас будет 60 дБ. 20, это, разница в 20 дБ это не на 20%. Это разница в сотни раз там логарифмическая зависимость. Ну, можно назвать еще другие показатели. Их много, и мы знаем эти показатели, поэтому мы сертифицируем в любой стране без проблем. И мы эту работу ведем, у нас есть служба по сертификации, от работы ведется. По завершении конференции зал буквально порвал белорусский силач, пауэрлифтер, рекордсмен Книги рекордов Гиннесса Кирилл Шимко, в активе которого есть уникальные рекорды перемещения транспортных средств, среди которых самолеты, танки, башенные краны, автомобили, железнодорожные составы и карьерные самосвалы, что делает его в каком-то смысле нашим коллегой.
Но самое интересное, организаторы приберегли для гостей фестиваля на улице, где один из сильнейших людей мира проверил на прочность ключевой элемент струнных технологий. Протащив на струне диаметром всего лишь 4 мм многотонную строительную машину, белорусский силач выразил свое восхищение инновационной технологией, высказал желание сделать фото на память с ее изобретателем, а также усилил своим участием и так неслабый круг поклонников технологии Skyway. Чувство переполняет масштабом этого проекта. Когда-то кто не верил в интернет, о том, что можно покрыть весь мир, передавать информацию на секунды, общаясь по телефону, рассказывать. В 80-х это звучало фантастика, фантастический рассказ. С того времени прошло не такое большое время, и сегодня это ушел в быт, в естественное положение вещей. Сегодня я чувствую, что я стою на пороге исторического события. Для меня огромнейшая честь лично быть знакомым с Юницким Анатолием Эдуардовичем. Я хочу сделать личное фото и своим предкам, внукам, внучкам я буду рассказывать и гордиться этим великим человеком. Ура! Большой вам поклон. Ура! Skyway, спасай планету! С такими партнерами нам никакие преграды не страшны. Но на этом развлекательная часть фестиваля не завершилась, и его участники, освежившись на свежем воздухе, получили возможность согреться, танцуя под выступление кавер-бенда «Йогурт» и певицы Анны Шалютиной, стипендиата специального фонда президента Республики Беларусь по поддержке талантливой молодежи. По признанию многих участников экофестиваля Skyway «Остановить разрушение биосферы делотехники», данное мероприятие явилось значительным событием в развитии инновационной рельсо-струнной транспортной технологии, которую уже почти 40 лет разрабатывает Анатолий Эдуардович Юницкий. Оно стало промежуточным подведением итогов на пути внедрения транспортно-инфраструктурных комплексов Skyway по всему миру. Его участники смогли воочию убедиться в том, что несмотря на начало строительства экотехнопарка Skyway только в сентябре 2015 года, а также недостаточное финансирование, на данный момент уже сделано очень много, причем все работы идут согласно намеченным планам. Главная цель проведения экофестиваля заключалась в ознакомлении наших партнеров с новейшей информацией о состоянии дел в проекте, а также кратким экскурсом в историю, необходимым для того, чтобы лучше понять место предлагаемых технических решений в мире, где идет упорная борьба за право называться пятым типом транспортного средства в новом шестом технологическом укладе. Самым же большим достижением экофестиваля стало более широкое распространение информации о Skyway, вовлечение в нашу орбиту все большего количества участников, а проект уже поддерживает инвесторов 55 стран всего мира, что гарантирует успешность строительства экотехнопарка, апробацию и международную сертификацию рельсо-струнного транспорта Юницкого, обеспечив таким образом более чистое, безопасное и обеспеченное будущее нам, нашим детям. Просим вас, напишите мне там, або кликните на ту одну из тех трех гуличек, колькократ сте на том-то вебинаре, чи сте првикрат, другий, третий крат, або виац ако третий крат. Так, vidím, že máme tu aj nových ľudí. Srdečne ich vítam ešte raz. Pevne verím, že strávia s nami jednu hodinku, ktorá im dá niečo nového do života, nové informácie, nakoľko dneska tú hodinku sa budeme baviť o novej generácie v doprave. Je to dopravný systém spoločnosti Skyway, ktorý za nedlhý čas budeme môcť vidieť a pevne verím, že aj tu na Slovensku. Ešte raz pripomínam, naozaj tí ľudia, ktorí boli na návšteve Minska, na návšteve Ekotechnoparku, s veľkým naštením sme odtiaľ odchádzali, boli sme milo prekvapení, či už mestom Minsk, čistotou, že bolo všade poupratované, naozaj čisto, jedna smietka sa nedala nájsť po uliciach. No a samozrejme, nemalé prekvapenie nás čakalo aj v tom ekotechnoparku. Podľa najnovších správ spoločnosť Skyway
má už momentálne podpísanú zmluvu so stavebnou spoločnosťou, ktorú už aj z časti vyplatila nejaké zálohy, nakoľko tá druhá trasa, ako tá mestská doprava, by mala byť dokončená za jeden mesiac aj dva týždne. No a potom za ďalší mesiac by mala byť dokončená tá trasa tej nákladnej dopravy, čiže ako sme mali možnosť aj s pánom Junickým hovoriť na ekofestivale, pevne veria, že do konca septembra celý ekotechnopark bude postavaný alebo vystavaný tak, ako sa predpokladalo, a mesiaci október začne ten schvaľovací proces, vlastne tá certifikácia. Neviem, koľko ste klikli na tie guličky tam, ešte poďme rýchlo to dokončiť, aby sme mali trošku prehľad, koľko vás je tu dnes nových ľudí. Zatiaľ tu vidím 4 nových ľudí. Ešte rýchlo kliknite na niektorú z tých guličiek, nech môžeme začať tú prezentáciu. Takáto istá prezentácia bude aj vo štvrtok, tiež o 20. hodine. A potom v nedeľu o 18. hodine budeme mať technický webinár, už samozrejme pre zaregistrovaných ľudí. No dobre, ja už stopnem ten náš prieskum. Ďakujem vám za jeho vyplnenie. No a poďme na tú vlastnú prezentáciu. Ako som už hovoril, dnes takú hodinku sa budeme rozprávať o novom dopravnom systéme, o dopravnom systéme novej generácie. Samozrejme, že je to veľký projekt. Ja by som ho tak nazval len takým jedným slovom, že megaprojekt. Áno, záznam bude, kamera beží, takže záznam bude. Všetky webináre nájdete na YouTube. Vedúci skupín pošlú vám link na tieto webináre. Všetky sú či už moje, či už priateľov z Ruska, alebo aj anglické webináre, čiže potom sa pýtajte, poprípade, keby niekto nemá, tak sa na mňa môže obrátiť. Čiže, ako som hovoril, jedným slovom by som nazval tento projekt, je to projekt gigantických rozmerov, alebo mega rozmerov, nakoľko budete vidieť na budúci rok, keď sa začnú budovať prvé kilometre tejto unikátnej technológie. Osobne si myslím, že také veľké vystúpenie spoločnosti Skyway, nechcem povedať z tieňa, ale z takej trošku z úzadia, bude v septembri, keď sa spoločnosť v plnej paráde zúčastní výstavy dopravných systémov v Berlíne. Bude to v septembri, čiže veľmi rád sa na to pôjdeme pozrieť. Vidíte, že aj to programovanie alebo to načasovanie je veľmi efektívne. Proste vystúpiť z tieňa, ukázať sa odpornej verejnosti, urobiť na tej výstave sympózia, prezentácie, ukázať sa plnej sile a potom v októbri začať ten certifikačný proces. A to, čo sa ukáže na tej výstave v Berlíne, tá odborná verejnosť, inžinieri, architekti, proste dizajnéri, ľudia, ktorí sa zaoberajú naozaj dopravnými systémami, budú môcť na vlastné oči vidieť tej Marinej Górke v tom ekotechnoparku. Samozrejme, za takýmto veľkým projektom musí stať veľký človek. Verte mi, pokiaľ som pána Junického videl len na videách, vedel som, že je to veľký človek, že je to proste vizionár, ale stretnúť ho osobne, porozprávať sa s ním, to nie len ja som mal také zážitky, keď sme boli na tom ekotechnoparku, ale mnohí ďalší ľudia zo Slovenska, z Čiech, z Maďarska, z iných štátov, ku každému mal prívetivú odpoveď. Keď ste sa ho niečo spýta, rád vám odpovedal. A to celý deň kuse, aj v sobotu, aj v nedeľu. Ešte ja som mal tú čest aj zúčastniť sa na jeho narodeninovej párty, nechcete vedieť. Veľmi krásne, veľká taká súdržnosť toho kolektívu, to mi tak veľmi, veľmi utkvelo. Samozrejme, pán Anatolij Eduardovič Junický je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér. 40 rokov sa zaoberá
týmto dopravným systémom. Je to riadiaci pracovník, riadil viaceré projekty v OSN. V súčasnej dobe zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Má nespočetné množstvo ocenení, ale spomeniem niektoré. Dve zlaté medaily Šeruského výstavného centra, dva zlaté vozy v nominácii Projekt roku v sektore dopravy, tri zlaté značky kvality, ruská značka, je držiteľom čestného titulu Rytier vedy a umenia. Tento titul drží len naozaj veľmi málo významných vedcov, majiteľov veľkých spoločností a jedným z týchto držiteľov je aj pán Junický. Nespočetné množstvo diplomov z medzinárodných výstav. No, dnes večer bude reč, ako som už hovoril, o tejto novej, o novom dopravnom systéme spoločnosti Skyway. Viete, čo mi je taká príznačný dopravný systém, že zahrňuje celú širokú škálu dopravy. Či to je už mestská doprava, nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava, na lode nakladanie, vykladanie lodí. To je veľmi významný prvok v tomto systéme, nakoľko toto zatiaľ neriešila žiadna dopravná spoločnosť. Ako naložiť, vyložiť loď priamo na mori, bez toho, aby tá loď musela prísť do prístavu. No a samozrejme, v neposlednom rade bolo myslené aj na také vyhliadkovo, turisticko-rekreačné, by som povedal, rekreačnú dopravu, kde dokonca budete si môcť využiť aj vlastnú silu na pohon tých unibajkov. Poďme sa chvíľočku venovať tej mestskej doprave. Mestská doprava zahrňuje samozrejme aj návesný, aj závesný systém. To znamená, že tie unibusy, ktoré budú premávať v mestských podmienkach, budú môcť jazdiť aj hore na tých kolajniciach, ale budú môcť byť aj zavesené, čiže budú jazdiť pod tými kolajnicami, samozrejme tam, kde ako bude vyhovovať. Typickým znakom tejto dopravy, tejto unikátnej technológie je, že celý dopravný systém je vyzdvihnutý na druhú etapu, čiže na druhú úroveň podpornými stĺpmi, podpornými pilotami do výšky 5, 10, 15 metrov. Samozrejme závisí to od reliefu toho terénu. Rýchlosť tejto mestskej dopravy, ktorá sa bude využívať v meste, na predmestí, na dopravu ľudí z letiska, na dopravu ľudí z tých periférnych častí miest, a rýchlosť bude okolo 150 km za hodinu, čiže samozrejme aj to sa dá prispôsobiť tým podmienkám, ktoré sú v tej meste, v tom ktorom meste. Zaujímavosťou je, keď porovnáme kapacitu, lebo to je dôležité pre odborníkov, koľko ľudí ten, ktorý dopravný systém je schopný prepraviť za hodinu. No keď si to porovnáme, typická, klasická mestská autobusová doprava dokáže prepraviť v normálnych podmienkach 5000 osôb za hodinu. Trolejbusová doprava dokáže prepraviť 7000 ľudí za hodinu. A systém spoločnosti Skyway, táto mestská doprava, dokáže len v jednom smere prepraviť 20000 osôb. Čiže je veľmi efektívna. Kapacita týchto unibusov bude do 100 osôb. Samozrejme, aj to bude závisieť podľa toho, koľko ľudí bude treba v priemere prepraviť. Taká dopravná vzdialenosť je 200 km, čiže keď zoberiem tie európske pomery alebo pomery na Slovensku, v Čechách, ideálne využiť túto dopravu medzi mestskú. Nakoľko tie mestečka u nás sú dosť blízko, ja si kľudne viem predstaviť dopravu takýmto systémom Šala, Trnava, Nitra. Je to zhruba v okruhu 30 km. Bezpečne sa dá využiť. Samozrejme, veľkou takou príznačnosťou alebo veľmi kladnou charakteristikou týchto doprav je bezpečnosť. 100% zaistenie systému proti vandalizmu, proti terorizmu, skenovanie obličajov,
protiteroristické zátarasy, napríklad práve aj to s tú novou technológiou. Čiže je samozrejme typické je pre nich rýchle premiesňovanie bez nejakých zbytočných prestupovaní. Nákladná doprava, unikary budú môcť prepravovať ako kvapaliny, sypké látky, špeciálny tovar, kusové materiály, kontajnery. Ako som už hovoril, je vyriešený systém nakládky a vykládky lodí. Totižto s tým pilierovým systémom spoločnosť Skyway dokáže ísť do mora do vzdialenosti až do 20 km a tam tú loď vyložiť alebo naložiť. Samozrejme, že je to univerzálny systém, nezávislý na klimatických podmienkach. Tretím druhom, ktorý toto komplexu patrí, je to vysokorýchlostná doprava, ktorá bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty, nakoľko tá vzdialenosť, ktorú môže odjazdiť, je 10 000 km, čiže naozaj ideálne využiť pozdĺž z kríža celej Európy aj Ázie. Rýchlosť tohto vysokorýchlostného systému bude okolo 500 km za hodinu a kapacita jednej kabínky bude zhruba 500 osôb. Príznačné pre tieto systémy sú, že sú ekologické. Na pohon sa bude využívať ekologické palivo, slnečné kolektory, čiže ten solárny pohon, no a samozrejme elektrina. Tretím, ale respektíve štvrtým takým strategickým samostatným systémom v tejto mozaike budú unibajky. To sú také ľahké športové vyhliadkové vozy, ktoré sa budú používať, ako som už hovoril, na opliadku parkov. Veľmi výnimočné miesto budú môcť mať na chránených miestach, kde tí turisti ako tak bežne nemôžu ísť, ale keď sa vybuduje takýto dopravný systém, takáto vyhliadková doprava, tak ako bez problémov a osobitosťou týchto unibajkov bude, že si ľudia budú môcť využiť svoju vlastnú energiu tak ako na bicykli a tu sa bude môcť pedálovať a tou silou vlastnou budú môcť samozrejme tento unibike pohybovať a popri tom sa pozerať na krásy prírody. Tieto unibajky sa budú vyrábať ako jednomiestne, dvojmiestne až 14-miestne. Tí, ktorí ste boli s nami v Minsku, mali ste možnosť zakúpiť veľmi pekné brožúry, kde každý jeden tento unibike je vyobrazený. Samozrejme, aké sú výhody? O výhodách by sme mohli hovoriť aj 3 hodiny. Možno aj viac. Ja spomeniem len niektoré sociálne výhody. Samozrejme, že tým, že sa začnú tieto systémy budovať po celom svete, tak sa zvýši úroveň zamestnanosti. Práve dneska som čítal oficiálny článok, že ruský prezident Ruskej federácie, pán Putin, podpísal dekrét zasídľovania ďalekého východu, kde sa samozrejme zvýši zamestnanosť v Ruskej federácie, nakoľko ľudia sa budú môcť presťahovať do určitých oblastí. V tom článku tie oblasti sú presne vymenované. Dostanú hektár zeme na člena rodiny, čiže keď sa tam odsťahuje štvorčlenná rodina, dostane 4 hektáre pôdy, ktorú si budú môcť obrábať, postaviť si dom a popri tom samozrejme budú budovať tieto dopravné systémy. Čiže zvýši sa zamestnanosť. Takisto v tých regiónoch, kde sa začnú budovať tieto systémy, sa zvýši zamestnanosť. Tým pádom aj štát bude profitovať, lebo sa zvýšia príjmy aj do štátneho rozpočtu. Na neposlednom rade to bude pre nás všetkých skvalitnenie, zlepšenie kvality života, obyvateľstva, nakoľko tento systém je veľmi sociálny. Aj po tej stránke, že koľko bude stáť doprava. Koľko zaplatím za to, aby som sa mohol týmto systémom previesť? No hodina jazdy bude stáť zhruba 8 dolárov. To si predstavte, že v Prahe si sadnete na ten vysokorýchlostný systém a za hodinu prídete do Popradu, keď si chcete zaližovať v plnom komforte
odpočinutý a zaplatíte 8 dolárov. Čiže aj toto je v tom balíku výhodnosti tohto systému. Samozrejme aj po tej výstavbe budú sa potrebovať ako vysokokvalifikovaných pracovníkov na kontrolu IT manažéri a tak ďalej. Ekologické výhody, tých je naozaj nespočet. Ako som už hovoril pred chvíľkou, tento systém je veľmi priateľský k prírode. Čiže eco-friendly. Naozaj nebude produkovať výfukové plyny. O tom pohone som hovoril. Ekologické pohony, nové druhy energií. Nebudú sa budovať proste nejaké veľké valy, žiadne prašné, nebezpečné násypy, výkopy a tak ďalej. Nakoľko tieto systémy sú budované veľmi bezpečne a sú budované na 100 rokov. To znamená, že budú odolávať vetru o rýchlosti 250 km za hodinu. Budú odolávať záplavám do výšky 10 metrov. Zemetraseniu do 10. stupňa Richterovej stupnice. Nebude sa hýbať, alebo nebudú sa musieť pretransformovať spodné vody. Veľmi dôležitý faktor, migrácia zvierat. Veľmi dobre vieme, že na koľkých diaľniciach sa budujú teraz také mosty na prechod zvierat, lebo tie zvieratá jednoducho migrujú, potrebujú z jednej strany diaľnice prejsť na druhú. V tomto prípade sa im samozrejme brániť nebude. Ďalší aspekt. Napríklad spotreba pneumatík na Slovensku je ročne tie spotrebované alebo využité pneumatiky je 20 000 tón. Ročne sa spotrebuje na Slovensku pneumatik. 20 000 tón. Koľko soli sa použije v zime na to, aby na odmrazenie ciest. Tu takéto veci nehrozia. Čiže naozaj sa dbalo počas celého vývoja na túto ekológiu. Hadam už ani nie je potrebné spomínať, lebo je to jasné z toho, že tieto systémy sú vyzdvihnuté proste na druhú úroveň do výšky, že sa zamedzí dopravným nehodám, dopravným zápchám. Zamedzí sa aj takým veciam, že sa zvieratá zrazia po železnici, po diaľnici a tak ďalej. Zamedzí sa invalidite. Koľko ľudí je na invalidných vozíkoch kvôli nehodám? Podľa expertov, medzinárodných expertov, dopravný systém spoločnosti Skyway je 10 000 krát bezpečnejší ako automobilová doprava. Čiže tá klasická. 113 krát bezpečnejší je tento systém ako železničná doprava. A 3 000 krát bezpečnejší v porovnaní s leteckou dopravou. Čiže to sú čísla, ktoré vyjadrujú aj tú humánnosť. A už nehovorím o tom, že keď sa naozaj tento systém rozšíri po celej Zemeguli, koľko ľudských životov tým zachránim. Len 1,3 milióna ľudí každý rok zomiera v dôsledku dopravných nehôd. Keď len polovicu, štvrtinu, desatinu ľudských životov, aj takto stojí za to. Samozrejme, tie perspektívy rozvoja technológie Skyway sú obrovské. Predstavte si, čo všetko prinesie do národného hospodárstva takýto gigantický projekt. Novú infraštruktúru dopravného systému, nové projektovanie nehnuteľnosti, nakoľko tie ekomestečka, ktoré sa budú postupne stavať pozdĺž týchto tratí, ktoré budú vybudované. Tam sú nové budovy, ktoré sú dizajnovo odlišné od tých klasických výškových budov. To budú plne ekologické budovy. Čiže aj tí dizajnéri, architekti, stavební inžinieri sa budú musieť trošku preorientovať, lebo tento dopravný systém prináša aj v tomto smere veľa novú. No a potom samozrejme výroba
nových náhradných dielov, z nových materiálov. Aj keď veľkou výhodou tohto dopravného systému je, že sa používajú viac menej tie klasické súčiastky alebo klasické náhradné diely, ktoré sa využívajú aj v automobilovom priemysle, ale samozrejme bude musieť veľa podnikov kooperovať. Napríklad stavebné podniky, ktoré budú vyrábať železobetónové stĺpy, konštrukcie a tak ďalej. Čiže naozaj sa dá povedať, že táto šiesta technologická úroveň je to nová ekonomická evolúcia sveta. A všetko to, o čom teraz hovorím, naozaj vieme podložiť a zaručuje nám to aj tento tím, ktorý je okolo pána Junického, sú to vysokokvalifikovaní inžinieri, dizajnéri, konštruktéri, ktorí majú za sebou naozaj veľmi plodnú prácu a nie jeden vynález prešiel ich rukami. Ekotechnopark. Hovorili sme o ekotechnoparku aj na začiatku. Videli ste z ekotechnoparku zábery. Buduje sa v Marinej Gorke. Je to asi 66 km od mesta Minsk v Bielorusku. Momentálne sme tam mali možnosť vidieť tú 15-kilometrovú tráť z tých pilierov, ktoré sú vybudované. Ako som už hovoril, teraz má aj začína sa budovať tá trasa pre mestskú dopravu a potom v júli sa začína stavať tá trasa pre nákladnú dopravu. Práve v tomto období je veľmi dôležité si uvedomiť, že vieme aj my prispieť na výstavbu tohto ekotechnoparku, ktorý bude pôsobiť a bude ako výstavná skriňa spoločnosti Skyway, kde sa budú môcť odborníci, technici, inžinieri, aj architekti, dizajnéri prísť pozrieť na predvedenie tohto unikátneho dopravného systému. Tá výstavba samozrejme pokračovala aj v tých zimných mesiacoch. Tam máte možnosť vidieť tú mapku v zelenom, kde je zakreslený ten ekotechnopark. A tu sú nejaké dva zábery, že naozaj sa stavalo aj v zime. Aby aj tam bola argumentácia, že áno, v Marinej Górke počas zimných mesiacov bolo aj minus 25 stupňov, no v takýchto teplotách sa tento systém dá stavať. Či sa bude dá stavať v minus 30 stupňoch, tak to bude treba preveriť, ale ten argument, že s malým počtom ľudí, že tú výstavbu nie je potrebné v zimných mesiacoch prerušiť, ten argument tu je. Samozrejme, bude to treba do budúcnosti využiť. Zaujímavosťou tohto dopravného systému je aj to, že takéto veže, takéto vežovité budovy sa budú môcť stavať aj priamo na mori. Tam máte možnosť vidieť vpravo takú loďku, pri tom jednom tom vežiaku a výhodou týchto systémov sú nízke náklady na výstavbu. Sníženie prevádzkových nákladov. Samozrejme, keď sa budú stavať v mestách. Viete si predstaviť takéto dve veže v Bratislave? Alebo v Prahe? Alebo aj štyri veže? A medzi nimi tento dopravný systém? Ako sa odbremení tá doprava na pozemských komunikáciách. Čiže ľudia naozaj nebudú zbytočne po jednom musieť sedieť v aute a dopravovať sa do práce, keď takýto systém bude vybudovaný. Zvláštnosťou týchto systémov, týchto projektov je veľmi nízka doba návratnosti. Tie projekty sú naprojektované s dobou návratnosti 3 až 5 rokov. Čiže je to veľmi výhodné aj pre budúcich investorov. Rýchlo sa im vrátia, samozrejme, zainvestované peniaze. Tých projektov, ja som videl, aj dneska som bol na prezentácii, ukazoval som jednu prezentáciu. V Ruskej federácii prakticky neexistuje väčšie mesto, ktoré by nemalo spracovaný projekt pre dopravný systém spoločnosti Skyway. Tu je jeden z takýchto projektov, ktorý bude v Petrohrade.
Je to avant projekt letisko, púľkovo zastávka metro Kupčino, čiže doprava ľudí z letiska priamo k metru. Takýchto projektov sú desiatky. Ja by som si už neopovážil povedať, respektíve by som sa opovážil povedať aj to, že sú stovky. Keď spočítame celú Áziu, len Austrálie 10 takýchto projektov, ktoré sú už prakticky hotové. Ďalším z veľkých projektov, ktorý je pripravený na implementáciu, je líniové mesto Abu Dhabi. Ja keď som sa rozprával s pánom Junickým a pýtal som sa ho, že nie je to trošku čudné, že v arabskom svete sa ide stavať takýto projekt, ktorý nič nemá spoločné s ropou? No on mi povedal len toľko, že ja, čo si myslíte, že tí šejkovia si neuvedomujú, že ropa bude na ústupe a že je potrebné pre svet nové systémy vybudovať, ktoré sú ekologické, ktoré sú naozaj priateľské k prírode, ktoré nebudú znehodnocovať životné prostredie a tak ďalej. Oni si to veľmi dobre uvedomujú. A hovorí, že budete vidieť, že najrýchlejšie budú sa budovať projekty práve v týchto krajinách. Toto líniové mesto Skyway má takú zvláštnosť, že môže byť postavené aj na púšti, na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, ako som už hovoril, aj priamo na mori. Výhodou veľmi nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu. Pod týmito dopravnými systémami kľudne sa môže obrábať pôda. Kľudne sa môže pásť dobytok, alebo proste tá pôda sa môže hoci ako využiť. Tam sa len vykopú základy na tie podporné segmenty, podporné stĺpy, to je všetko. Každý z týchto systémov bude plne automatický, automatizovaný. Vysoká rýchlosť, minimálne náklady na prevádzku, samozrejme úspora času aj finančných prostriedkov. Ten projekt bude vyzerať tak, ako ho máte možnosť vidieť vpravo. Čiže tu vidíte už ten ostrov, že je pekne vyčistený, pripravený na implementáciu, na výstavbu tohto dopravného systému. A podľa toho, čo aj pán Junický hovoril, určite po certifikačnom procese, keď sa začne tento systém stavať, že tí šejkovia hovorili, že do 2 rokov to budú môcť aj dokončiť. Čiže naozaj máte možnosť vidieť, že takýchto projektov je veľmi veľa. Ďalší, pán Rothook, bývalý minister dopravy z Austrálie, podpísal memorandum, podpísal predobjednávku s pánom Junickým na tento dopravný systém. Totižto Austrália ako jedna z prvých krajín prijala vládou deklaráciu, že všetok dopravný systém postupne bude v krajine, federálna vláda v krajine bude nahradený postupne systémom spoločnosti Skyway. A momentálne ten balík predobjednávky je v hodnote okolo 88 miliárd eur. Takže nie je to žiadny malý projekt len v samotnej Austrálii. Samozrejme, pán Rothook navštívil Ekotechnopark, bol tam, myslím, v decembri v minulom roku. Je to človek, ktorý má v Austrálii momentálne najväčšiu stavebnú firmu a pričinil sa, zmenil spôsob života ľudí, doslova môžeme povedať, v okolí Adelaide vybudoval riečný prístav, rýchlostné podzemné viadukty, rekonštrukcia električkovej trati, mosty a tak ďalej. A veľmi bol nadšený, keď sa dozvedel, že takýto projekt vo svete existuje. No aby som len nehovoril, že koľko tých projektov je, máte tu možnosť vidieť slide, kde sú samozrejme nie všetky predobjednávky na tento systém. Je tu vyjadrené zatiaľ v hodnote 280 miliard eur, čo už teraz vieme, že tie objednávky ďaleko viacej, že už prekočili hodnotu 350 miliard.
Nevidíme tu Indiu, kde je naozaj obrovský projekt, Anglicko zvlášť, Škótsko a tak ďalej. Je tu len proste pár projektov, tu Austráliu som spomínal, Rusko. Je tu len tá dráha Moskva, Minsk, Vilnius, Kaliningrad, ale ako som hovoril, tých projektov v Rusku sú desiatky. Bolívia, Vietnam, Spojené arabské emiráty. Není tu viacej krajín z Južnej Ameriky, kde tieto krajiny naozaj zápasia s tým problémom, že majú ohromné ložiska nerastných surovín, len sa k ním nevedia dostať. Buď kvôli tomu, že sú lesy, buď kvôli tomu, že je premočená pôda, buď kvôli tomu, že je čenitý terén. No a s týmto systémom ešte aj nebudú musieť prístavy budovať, nakoľko, ako som už hovoril, tento systém dokáže naložiť loď, vyložiť loď priamo na mori. Čiže tých výhod, aj tu môžete vidieť silu, že spoločnosť ako ešte, že nejak ani veľmi sama sa nepropaguje. Tá propagácia, veľmi mohutná propagácia práve začína tým tou výstavou v Berlíne v septembri, ale už tie kapacity, tie odborné kapacity o tomto projekte vedia a naozaj už aj finančníci sa obracajú na spoločnosť Skyway. Ja sám pán Ilický povedal, že momentálne začínajú naozaj podpisovať veľmi lukratívne zmluvy s budúcimi investormi. Akým spôsobom začal pán Junický, to snáď nie je potrebné ani veľmi dopodrobne vysvetľovať. Ako som už hovoril, pred malou chvíľou máme možnosť podporiť výstavbu toho ekotechnoparku a byť takými malými vlastníkmi alebo takými vlastníkmi malého kusu technológie. A práve ten začiatok toho vlastníctva bol vyhlásením kolektívneho investovania v roku 2013 v Ruskej federácie. V Ruskej federácii rok 2014 pokračoval viac menej v tých satelitných krajinách, tých postsovietských štátoch. A v roku 2015, čiže v Lani, sa ten systém kolektívneho investovania začal presadzovať aj v Európe, Spojených štátoch, v Kanade, Austrálii, ako som hovoril. A naozaj my teraz tu máme možnosť sa zúčastniť tohto unikátneho projektu formou nákupu akcií spoločnosti Skyway za veľmi výhodných podmienok. Nakoľko spoločnosť momentárne je v tej prvej fáze propagovania sa, kde, ako som hovoril, čaká nás tá výstava, čaká nás proces certifikácie. Po certifikačnom procese sa pripoja k spoločnosti tie firmy alebo tie ďalšie spoločnosti, ktoré sa budú podieľať na výstavbe. Pán Junický dal možnosť malým investorom, nám, bežným ľuďom, získať akcie spoločnosti Skyway za veľmi výhodných podmienok, ako som hovoril. Napríklad tu máme možnosť, a preto je to aj všeľudové investovanie. Lebo tých $25 mesačne, podľa mojej mienky, si každý vie ušetriť. Každá jedna akcia spoločnosti Skyway v nominálnej hodnote $1. A tých možností je naozaj veľa. Aj teraz, tento týždeň, respektíve koncom minulého týždňa, sa tie možnosti rozšírili. Tu máte možnosť vidieť také balíky tých akcií, ktoré jednak značia počet akcií, 32 500, 65 000 akcií, 220 000 akcií, 540 000 akcií, ale kľudne to môže vedať rovnítko toľko dolárov. Čiže máme tu možnosť kúpiť si balíky akcií na 10 mesiacov, na 6 mesiacov, na 2 mesiace, na 8 mesiacov, na 6 a tak ďalej. Čiže kto ako sa cíti, kto ako si vie zariadiť to, aby sa mu zmenil život. Lebo ja si neviem predstaviť, že z 32 500 dolárov by sa mi zmenil život. Vylepším si niečo, kúpim si niečo, ale ako taký
život sami určitě neobrátí o 180 stupňov. Samozřejmě těch možností je, je veľa. Například tu jsou, to je taká jubilejná možnost, by som povedal, že keď člověk zainvestuje prvých $1,000, získává 300 tisíc akcií. Pri druhej zainvestovanej tisícke už má 400 plus 480 tisíc akcií. Keď tretíkrát zainvestuje $1,000, má plus 570 tisíc akcií. Keď to spočítate spolu, tak vám vyjde viac ako 1,3 milióna akcií. 1,3 milióna akcií. V nominálnej hodnote $1. Teraz si predstavte, že po certifikačnom procese sa pripoja spoločnosti, ktoré budú mať v dispozícii 19% akcií. My teraz máme možnosť medzi sebou si rozdeliť 30%. 51% vlastní sám pán Junický. Pokiaľ si budú chcieť tie firmy zvýšiť svoj podiel, čo budú musieť urobiť? Ponúknúť nám nejakú hodnotu za naše akcie. Čiže začne vnútorná burza spoločnosti. A to bude smerodatná, to, tá hodnota bude taká určujúca hodnota, ktorou sa pôjde na burzu. Bude to $1, $2, 5? Neviem, uvidíme. Ale nemalo by to byť určite pod hodnotu $1. A teraz tu rozprávam o diskontu. Skúste si vydeliť $1 deleno 500. Čiže 1 deleno 500. To vám vyjde hodnota, respektíve nákupná cena jednej akcie. Je to $0,002. Za $0,002 nakúpite akciu, ktorá má hodnotu $1. Ponúkol vám niekto v minulosti takýto obchod? Budete mať možnosť po zbytok života prísť takémuto biznisu? Ja som povedal, že neexistuje na svete 100% bezpečný projekt. To by klamal každý tvorca nejakého projektu, ktorý povie, že presne to takto bude vyzerať do budúcna, presne takto to splníme a tak ďalej. Taký človek neexistuje. Nikdy sa nevie, čo príde v budúcnosti. Ale jedno viem, že cez takýto malý risk, porovnaní mám možnosť získať toľko. Nikto nepýta od nikoho 10 tisíc eur. Len si uvedomte, pokiaľ momentálne ste v nejakej situácii v životnej, či ste mladí, stredná generácia, starší, a tajne túžite, aby sa tá situácia zmenila, čo musíte urobiť? Niečo pre tú zmenu musíte spraviť. Pokiaľ nespravíte nič, o rok budete mať takú istú situáciu. Takisto sa budete cítiť. A koniec koncov si priznajme, čo máme, akú máme možnosť nejakej straty. Ja si myslím, že žiadna. Čiže naozaj tých možností je tu veľmi veľa. Vám sa stačí iba rozhodnúť. Chcete si zmeniť proste svoj život. S týmito akciami sa nezabezpečujete len vy. Vaše deti, vaši vnúci. Na budúci rok sa má postaviť prvých 10 tisíc kilometrov. Na každý ďalší rok je naplánovaných zhruba 300 tisíc kilometrov týchto dráh postaviť. Začnú sa dopravovať ľudia, začnú sa pripravovať materiály. Každým predajom cestovného lístka, každou prepravou v jednej tony materiálu nám budú prichádzať každý rok dividendy. Vy sa môžete potom rozhodnúť, či časť akcií predáte za výhodnú cenu.
a čas si necháte na vyplácanie dividend. Ešte aj vaši deti, vaši vnúci budú mať tie dividendy. Čiže naozaj teraz je čas si povedať to áno, chcem si zmeniť život, chcem do toho ísť, chcem to skúsiť. Ja vám potom poviem o tých zárukách za chvíľu. Momentálne máme možnosť, práve minulý týždeň vyšli nové možnosti. Áno, pokiaľ, samozrejme, že nie každý človek má 5000 dolárov, aby zainvestoval. Ale 2,5 milióna akcií mať, to by už chcel každý. Ani 10 tisíc, či 50 tisíc dolárov. Preto práve spoločnosť Skyway Capital vyšla s iniciatívou rozdeliť tieto investície. Môžete to urobiť počas 10 mesiacov. Napríklad 10 krát po 500 dolárov. Samozrejme, keď máte na to 10 krát po 1000 dolárov. A tam máte vidieť, možnosť vidieť tie diskonty. Diskont 1 ku 450, diskont 1 ku 500, 1 ku 550 alebo 1 ku 570. Čiže aj taký, by som povedal, podnikatelia, ktorí chcú bezpečne investovať svoje peniaze, majú takýmto spôsobom možnosť. Tiež nemusia naraz, ale postupne. Samozrejme, že tieto klasické balíky na 6 mesiacov. Predstavte si, 6 krát zaplatíte 80 dolárov a máte 120 tisíc akcií. Alebo ešte lepšie, 4 krát zaplatíte po 150 dolárov a máte 210 tisíc akcií. Alebo 2 krát po 500 dolárov s diskontom 1 ku 400 a budete mať pripísaných 400 tisíc akcií. Tieto tri balíky sú výhodné ešte aj z toho ohľadu, že ako my sme teraz mali možnosť vysádzať stromky v tom ekotechnoparku, takáto istá možnosť bude na jeseň v tomto roku, keď bude prebiehať ten schvaľovací proces, tá certifikácia, čiže tieto balíky sa nechali kvôli tomu, že okrem toho, že získate akcie a pokiaľ navštívite s nami na jeseň v priebehu októbra ekotechnopark, tak budete môcť tam vysadiť vlastný strom. Samozrejme sú k dispozícii aj možnosť jednorázového nákupu. Nemusíte ísť formou splátky, ale vyberiete si niektorý z týchto možností, ktoré sú ako jednorázové splátky, odkliknete, kúpite. Veľmi veľkou výhodou je u spoločnosti Skyway Capital, že nákup akcie na základe klientskej zmluvy. Čiže vy normálne podpisujete klientskú zmluvu. Kupujete akcie spoločnosti Eurasian Rail Skyway System Holding, čiže materskej spoločnosti s nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte napísané aj v tej klientskej zmluve. Ste zaradení do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie spoločnosť v súlade s britským právom. To je veľmi dôležité, lebo britské právo najviac ochraňuje investorov, najviac ochraňuje vlastníkov akcií. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlásuje, že tie akcie sú samozrejme že sú oni právoplatnými vlastníkmi týchto akcií, že sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, že na to není nejaké záložné právo, že nie sú blokované a nie sú predmetom súdneho či iného konania. Veľmi dôležitá vec a záruka je, že to vlastnické právo po zaplatení či už tých splátkových balíkov, po zaplatení poslednej splátky alebo okamžite po zaplatení tých jednorázových akcií vlastnické právo zo spoločnosti prechádza na vás. O čom máte, samozrejme, to máte napísané aj v kúpno-predajnej zmluve, ale sa vám vystaví certifikát na vaše meno, na vaše údaje. Vy s týmto certifikátom, nakoľko tam máte aj svoj kód, vy si môžete hocikedy skontrolovať, či ste naozaj zaradení do zoznamu vlastníkov spoločnosti Skyway. Na neposlednom rade, pokiaľ si klient rozmyslí,
napríklad poslal do spoločnosti nejaký obnos a ešte nezakúpil si akcie a si počasie rozmyslí, že chce to naspäť, tú svoju hotovosť, tak samozrejme spoločnosť tie peniaze vráti späť klientovi. Čiže to sú len niektoré výhody a istoty. Naozaj, keď si prečítate tú klientskú zmluvu, tam tých výhod je naozaj ešte viac. Taká obligátna otázka. Je niekto z vás akcionárom týchto spoločností, ktoré tu vidíte? Napríklad Walmart, Google, Alibaba, Boeing, Microsoft, Apple. Je niekto z vás akcionárom? Myslím, že nie. Viete prečo? Lebo nikto z nás nevedel o kampani týchto spoločností. Ani ja som o kampani spoločnosti Skyway do decembra minulého roku nepočul. A už išla od roku 2013. Keby mi nebol môj kamarát zavolal z New Yorku a nebol by mi tento projekt ponúkol, možno ani dodnes neviem, že nejaká takáto kampaň, všeludová investičná kampaň existuje. A že mám možnosť sa jej zúčastniť. To je to dôležité, že máme možnosť sa tejto kampani zúčastniť. Aj Google mal kampaň. Aj Apple mal kampaň. Dnes sme tej kampani nevedeli. Aj oni na začiatku mali akcie v hodnote centov. Kto z vás o tom vedel? Kto sa mohol zúčastniť tej kampani? Áno, mohli. Tí vybraní klienti, tie vybrané spoločnosti, finančné skupiny, ktoré financovali predtým, ako tieto spoločnosti išli na burzu. A práve preto je pán Junický odlišný. Práve preto on zvolil túto cestu toho kolektívneho investovania. Aj keď možno niekedy, a to je naozaj fakt, že počas niektorých etáp mal veľké ťažkosti vyfinancovať stavbu ekotechnoparku. To ste mali možnosť počuť aj v tom videu na začiatku, že boli určité ťažkosti. Ale napriek tomu nepopustil a nepustil oligárkov, aby vyfinancovali výstavbu ekotechnoparku. Lebo dobre vedel, čo by to do budúcnosti pre ňo a pre spoločnosť Skyway znamenalo. On na tomto projekte pracoval 40 rokov. Je to jeho dieťa. To je potrebné mať na zreteli. Že naozaj, kto bol v tom Minsku a videl, ako sa on rozprával s 80-ročnou babkou a nie jedenkrát, ako tie babky mu ďakovali, že majú možnosť, a neviem odkiaľ, bol také drobné ženičky v tých typických, ja neviem, kaukaských alebo akých krojoch a boli na tej konferencii. On povedal, že pokiaľ nie babuška dá 100 dolárov, čo ja neviem, okolo 9 tisíc alebo 8 tisíc rublov, ja som mu povinný tých 100 do Kyrgyzsko, ďakujem Janička, ja som povinný jej tých 100 dolárov zhodnotiť. Takže naozaj je teraz možnosť, nakoľko teraz mesiac máj je veľmi rozhodujúci, nakoľko 1. júna sa budú meniť diskonty. To znamená, že ako pokračuje, ako napreduje tá výstavba ekotechnoparku, tak tie diskonty pôjdu dole. Prvýkrát tie diskonty pôjdu dole 1. júna. To vás neplaším, to je fakt. To aj dnes, keď sme mali stretnutie, webinár s managementom, tak bolo povedané, 1. júna diskonty idú dole. Čiže ak máte možnosť, len malú možnosť, teraz sa rozhodnúť a zabezpečiť sa s akciami, tak to urobte v tejto chvíli. Urobte to v tomto mesiaci máj. Nakoľko pokiaľ do budúcna budete chcieť zopakovať niektorý program, tak nakoľko ste si zabezpečili niektorý balík s dobrým diskontom, čiže s vysokým diskontom,
a ukončíte, budete môcť otvoriť ďalší balík s takým istým diskontom ako tento prvý, aj napriek tomu, že tie diskonty už budú nižšie. Aj keď neukončíte niektorý z programov, napríklad si otvoríte niektorý z programov na tých 10 mesiacov a o 2 mesiace si spomeniete, a mne to ešte vychádza, prišli mi nejaké peniaze z poistky, otvoríte si ďalší balík, už keď vám tento jeden pokračuje, otvoríte si ďalší balík, dostávate taký istý diskont ako k tomu prvému balíku. Čiže je to naozaj veľmi výhodné urobiť v tomto momente, teraz, mesiaci, máj. A čím skorej, tým lepšie. Vy viete, vy sa popasujte so svojím vnútorným svedomím, či vám to stojí za to. Pokiaľ vám to vnútro povie, že áno, tak to urobte. Ale pokiaľ si myslíte, že to nie je pre vás, tak to neurobte. Samozrejme, že nikoho nútiť nemôžeme. To rozhodnutie je len a len na vás. Čiže ja vám prajem tomu vášmu rozhodnutiu naozaj, aby ste počúvali ten svoj vnútorný hlas a rozhodnite sa tak, ako je pre vás dobre. Týmto by som aj ukončil tento dnešný webinár. Dúfam, že ste strávili necelú jednu hodinku príjemne. A samozrejme, pokiaľ máte nejaké otázky, tak mi to dajte do chatu, pokiaľ budem vedieť, rád vám na ne odpoviem. Samozrejme, že záznam nájdete tak, ako som hovoril, na YouTube, na obvyklom mieste. Zajtra sa stretávame samozrejme s niektorými členmi v Košiciach. Vierka, ja ti ešte potom zavolám po webinári. Veľmi sa teším do Košíc, ako vždy. Máte nejaké otázky? Všetko je vám jasné. Jedna veľká prosba k novým ľuďom, ktorí boli dnes prvýkrát, okamžite po skončení webinára, spojte sa s ľuďmi, ktorí vás pozvali na tento dnešný webinár, dohodnite sa na zajtra, kedy sa stretnete, pripravte si otázky pre tých vašich ľudí, ktorí si vás dneska sem pozvali, samozrejme, aby vám vysvetlili to, čo vám ešte nie je známe. No a potom, hurá, rozhodnite sa pre niektorý z tých programov, ktoré som vám dnes predstavil. A pokiaľ nie sú otázky, tak vám ďakujem za účasť, prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera a teším sa na vás opäť vo štvrtok o 20. hodine. Majte sa pekne, pa, pa.